strašnú terénu, to je prvé. Ja som skôr terénny pracovník, tako neviem, či budem vedieť povedať všetko, čo chcem. Neviem, možno ste o nás počuli, sme Skalný nad Hronom. Seznam, neviem, 5. reportáž o nás, neviem, makáme a tí, čo sme tu, my to nepotrebujeme, my to vieme všetci. Neviem, ľudia, čo doma sedia, alebo priemyselné parky, že im stačí 280 eur, 300, že oni nejdú von, alebo zima im, alebo v záhradách sú, alebo čo robia teraz? Ale báť sa, koho majú báť? Nemajú sa čoho báť, chudoby sa neboja, že budú hľadovať, že celé Slovensko hľaduje, to nikoho nezaujíma. Že sú dôchodky také, že mám 84-ročnú starku, celý život robila kuchárku, potom robila v pohostinstve a dneska sa pýta svojej dcery, že o koľkej príde, že kedy má zakúriť. A ja sa mám tohto dožiť? Ja sa toho nedožijem. Ja buď teraz padnem, ale nebudem sa trápiť o 20 rokov a o 30. Ja radšej dneska padnem. Ja sa toho nedožijem. Verujem. Len sa prestať báť, treba sa zobudiť. Veď čo je? Veď sme v demokracii. Akože? Dneska moja manželka s deťmi kvôli tomu neprišla, že sa bojí. Pán prezident, ona sa bojí prísť do Bratislavy na sviečku, na manifestáciu. Moje deti sa boja prísť za to, čo ste spravili, cez svoje páky ozbrojených síl a ja neviem čoho ešte. Ringle, správne, ďakujem. Že aby sme sa my báli prísť do Bratislavy. Tak dneska ja vám odovzdávam medaile, čo som dostal v 94. Lebo všetci, ako ste tu boli, všetci ste na tom pracovali. Nepustia vyžali ľudí bez roboty. No, už som zabudol, čo som chcel povedať. Medaile. No dobre, v 94. čo som bol za vás, akože s hrdosťou za Slovensko, čo som nechápal a nerozumel, že ako to je, o čom to je a prečo to je. Dneska sa hanbím za to, že som reprezentoval. Lebo všetci, čo ste tu boli, od 89., čo ste nás rozdelili s Čechmi, čo ste si spravili tento štát, preto, ale už kradnúť sa nedá, už ľudí zatláčate do prachu. Ľudia žijú v zime, ľudia nemajú čo jesť, vy nám dáte múku, vy nám dáte polienka, alebo čo nám dáte? A že ja musím chodiť na montáže, aby som nevidel svoje deti rásť, za to, že niekto potrebuje mať vily, niekto potrebuje mať úplatky, alebo o čo ide? Že predáte Mochovce, čo som 10 km od Mochovec Talianom, že vám napchávam vačky? Ale už sú predané, už sú preč. Za to, že 10, alebo 20, alebo 50, Talian vám dá prevádzku 5 rokov a vy ste spokojní, vy to schválite a ľudia sa boja o robotu. A jak vy predávate elektriku do Rakúska, ja kupujem z Rakúska a 10 km bývam od Mochoviec. Akože to je všetko logika, to je všetko normálne, to je privatizácia, alebo čo to je? Takže nezabudnite mňa, dneska zavrite na 20 rokov vedľa Černáka, alebo ma dajte dole. Lebo ja keď vidím o 2 roky, o 3 roky, lebo už sú aj také tlaky, že mám si dávať pozor aj jedno s druhým. Takže 25 rokov do živote si prosím, alebo sa ma zbavte. Lebo 2-3 roky len rozum dostanem. A idem odovzdať medaile pánovi prezidentovi. Pán prezident, nesiem vám svoje 2 medaile, jednu od spoločenstva mierových síl OSN a jednu druhý stupeň za služby v mierových misiách. A kľudne mi ich môžete vrátiť, viete kedy? Ešte s ďalšou, keď bude demokracia s demokraciou. Aspoň takou, ako je vo Švajčiarsku, právne. A ešte dlhé roky, kým to bude aj realizovateľné pri tomto zhnitom systéme od vrchu po spodok. Vidím to na svojej dedine. Ďakujem vám. A poďte kľudne hoci